Cestou smerom na sever sa dostávam do Oravského Podzámku. Jeho hlavnou turistickou atrakciou a vlastne atrakciou celej Oravy je Oravský hrad z 13. storočia. Oravský hrad je jeden z najstarších a najzachovalejších slovenských hradov, ktorý fascinuje svojich návštevníkov hlavne svojou polohou. Nachádza sa totiž na 112 metrov vysokom brale pri rieke Orave. Dobre zachovaný hradný komplex stojí na vysokom vápencovom brale nad korytom rieky Orava. Pri pohľade od severu musíme žasnúť, na akom mieste sa odvážili stredovekí stavitelia stavať. Hrad sa rozširoval postupne z hora nadol. Najstarší je pôvodne románsky a gotický horný hrad, ku ktorému za panovania Mateja Korvína v 15. storočí pristavili stredný hrad. Renesančnú podobu Oravskému hradu dali bohatí Turzovci. V 17. storočí sa stavebné práce završili dostavbou Dolného hradu.